No, my sme si tu napísali samozrejme nejaké tieto mocenie dvojky v menovateľoch, pretože to sme odhalili pri skúmaní celej tej plochy toho trojuholníkového útvaru postupne pomocou toho, že vieme, že štvorec v podstate je jeden, takže akú časť jedného štvorca bude tvoriť trojuholník, takže tam sme mali mocniny dvojky. Mocniny dvojky s nepárnymi exponentami. No. A z tohto budeme vychádzať. My teraz chceme zrátať, ako by to vyzeralo, keby sme šli do nekonečna. Čiže mali by sme jednu polovicu plus 1 lomeno 2 na tretiu plus 1 lomeno 2 na piatu plus 1 lomeno 2 na siedmu plus 1 lomeno 2 na deviatu. A ideme ďalej. Plus 1 lomeno 2 na 11 plus bodky, bodky až do nekonečna. Koľko je celý ten súčet? No a aby sme to nemuseli akože písať, že cez tie dve bodky, čo je také OK, ale máme matematicky presnejší zápis, to sa vlastne rovná alebo označuje takémuto niečomu sigma alebo suma. Keď n-ko necháme ísť od jednotky, čo je v podstate tá prvá polovica, tá jednotka je skrytá, dajme si to trošku menšie, tá jednotka je skrytá tu na začiatku, ide od jednotky to n-ko a necháme to n-ko ísť do nekonečna. Proste tie tri bodky skryjeme do tohto symbolu. A teraz z čoho? No máme 1 lomeno 2 a tá dvojka je umocnená postupne na prvú, n-ko sa zdvihne na dvojku, takže potom bude, či na trojku bude na tretiu, potom bude na piatu a tak ďalej a tak ďalej. Ale my nemôžeme umocniť tú jednu polovicu na n-ko, pretože by tam bola aj dvojka. Čiže jedna polovica na druhú, ale to tu nemáme, my tam máme na tretiu. Takže otázkou je, ako upraviť toto n-ko, aby sme tam mali stále nepárne číslo. No a ono tam je taký jednoduchý princíp, že v podstate nepárne číslo, ak n-ko rovná sa 1, 2, 3 a tak ďalej, dostaneme tak, že ho vynásobíme dvomi a odčítame jednotku. Takže máme 1 krát 2, to je 2, minus 1 je 1. 2 krát 2 je 4, minus 1 je 3. Čiže postupne dostávame nepárne čísla. Čiže toto n-ko upravíme tak, že ho vynásobíme dvomi a odčítame od neho jednotku. A tým pádom máme exponent tej jednej polovice, aby sme dostali práve tieto nepárne mocniny dvojky. To je toto tu. Takto. No. A teraz sme sa dostali k niečomu takémuto. Proste to je matematický zápis, na ktorom sme sa všetci dohodli. A ideme ho trochu rozobrať. Čiže máme sumu. N ide od 1 do nekonečna. 1 polovica na 2N2 krát 1 polovica na minus prvú. Ja som urobil takú vec, že som roztrhol ten exponent pomocou znamienka mínus, tak, že som vlastne nechal rovnaký základ. A tým pádom, keď násobíme medzi sebou rovnaký základ s rôznymi exponentami, tak tie exponenty sa vo výsledku potom môžu sčítať, respektíve odčítať. Čiže som to roztrhol takýmto spôsobom. A teraz platí taká vec, že keď máme iba číslo, kde sa nevyskytuje n-ko, toto tu, to ako máme v tej prvej mocnine jednej polovici, tak to číslo vieme vyťahnuť pred tú sumu, pred ten celý výraz. Vlastne vyjmeme pred zátvorku všetky čísla, jedna polovica na minus prvú, pretože to je suma, takže to je proste takýto súčet, čiže z každého tohto výrazu vyjmeme pred zátvorku toto tu. Jedna polovica na minus prvú. Vyťahneme to pred zátvorku, tuto to napíšeme, ale používame na to symbol sumy. Takže to sa rovná jedna polovica na minus prvú krát suma n-ko ide od 1 do nekonečna. Jedna polovica na 2n-tu. Dobre,
Trochu sme sa zbavili tohto tu, z tej sumy, takže sa nám výraz mierne zjednodušil, ale my vieme teraz povedať, že OK, tak ja nechcem to na minus prvú tam, takže čo to vlastne je, z toho dám takto sivou. Čiže jedna polovica na minus prvú, to sa vlastne rovná 1 lomeno 1 polovica. Lebo vlastne je tam na minus prvú, takže celý ten výraz zátvorky môžem dať do menovateľa. A keď delím dva zlomky 1 lomeno 1 polovica, znamená to, že zoberiem prvý 1 krát otočená hodnota toho druhého, čiže krát 2. Čiže to sa rovná vlastne dvojke. Takže môžeme napísať, že tento tu výraz sa rovná dvojke. To sa nám výrazne situácia zjednoduší. Máme dvakrát suma n ide od jednotky po nekonečno. A teraz vieme rozbiť túto mocninu, ten exponent 2n, takýmto spôsobom, že máme jednu polovicu na druhú a toto celé ešte na n tu umocnené. Lebo keď násobíme niečo v exponente, tak ten násobok vieme rozbiť na viacej umocnení ako keby za sebou. Hej? Čiže máme n krát 2 a to celé je vlastne mocnina alebo exponent teda tej jednej polovice. No a to vieme zase trošku upraviť. To sa rovná 2 krát suma n ide od 1 do nekonečna. Máme jednu štvrtinu, to je vlastne dvojkou umocníme jednotku a dvojkou umocníme dvojku, čiže máme 1 lomeno 4. A ostane tam umocnenie na n2.